Momentálne realizujeme sanáciu v Čiernom lese, v bratislavskej mestskej časti Ružinov. Je to blízko Slovnaftu a Malého Dunaja, respektíve na hranici Žitného ostrova. V 70. rokoch tam ťažili štrk, potrebovali asi na stavbu a ak vznikla taká veľká depresia až pod hladinu podzemnej vody, tak sa efektívne využila na to, že sa do nej navážal odpad rôzneho typu. Na základe výsledkov predstavečného doprieskumu, ktorý bol realizovaný minulý rok, v roku 2023, môžeme povedať, že ten odpad, ktorý je tam uložený, je veľmi rôznorodý. Je to priemyselný, stavebný, komunálny odpad. Je to v hĺbke zhruba 10 metrov a sa to nachádza primárne pod tým mestským areálom služieb, kde kedysi sa aj odťahovali autá z Bratislavy. Znečistenie v tejto lokalite predstavujú ropné látky a polycyklické aromatické uhlovodíky, pavky a zároveň tam bol ešte taký predpoklad možno šírenia sa znečistenia z prvého kanála chemických odpadových vôd z Dimitrovky. Pretože v roku 2021 bol robený prieskum tohto kanála, ktorý vedie je z CHZJD až do Dunaja a zrovna najväčšie koncentrácie boli zistené v úseku kanála pri Čiernom lese. A prúdenie podzemnej vody je smerom od kanála k Čiernemu lesu, teda k tej našej danej lokalite. To znečistenie sa tam preukázalo v roku 2015 na základe tých výsledkov predsanačnej analýzy rizika je zrejme, teda bolo potvrdené, že existuje environmentálne riziko šírenia sa znečistenia podzemnou vodou, hlavne teda tých ropných látok. Sú tam aj ešte iné látky, ale tam neprestavujú v zmysle metodiky závažné riziko. Takže my sme sústredili na tie ropné látky a prípadne tie pavky, ak tam niečo nájdeme. Už tam momentálne máme sieť vrtov, kde sa teda čerpe podzemná voda, tá sa čistí v sanačných technológiách. Okrem toho ešte vo veľkom aplikujeme detergenty na premývanie toho horninového prostredia a zároveň aj nejaké živiny na podporenie tých prirodzených biologických procesov, kde baktérie teda degradujú to znečistenie, využívajú ako zdroj potravy. Jedna z tých zásadných vecí pri tejto sanácii je, že máme zamedziť prenikaniu zrážkových vôd do toho telesa skládky. Ako tam bol navážaný asi aj ten popol, tak nastalo zakolmatovanie toho štrku spodného, takže ono to teraz je akéby nie úplne, ale čiastočne odizolované od okolitého prostredia, tak sa to tvári, keby to bola taká uzavretá nádoba, ktorá je plná znečistenej vody. No ale keby tam tej vody dotekalo nejak veľa, tak sa môže stať, že sa to vlastne preleje cez tú vrstvu, ktorá je zakolmatovaná a vytečie to von. Takže my teraz keby čerpeme tú statickú zásobu, ktorá samozrejme asi nie je úplne statická, ale je pravda, že výdatnosť tých vrtov čerpaných je nízka. To čerpeme asi neviem pol litra sekundového, proste je to pár deci. Niektoré vrty sú nastavené dokonca tak, že na minútový interval, pretože z toho vrtu nám ide voda zhruba 40 sekúnd, potom sa čerpadlo vypne, je to nadčasový spínač a je prestávka pol hodinu, kým sa tá voda opäť doplní a potom znova a takto do kolečka. Že to vlastne nemôže ísť v kúse. Zatiaľ sme len na začiatku sanácie, prebieha to myslím od 3. mesiaca, takže momentálne sanujeme 4. mesiac. Má to byť do roku 2025, potom bude nasledovať posanačný monitoring.